Dobrý večer, prajem. Práve sa vraciam zo zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici, ktoré dnes zasadalo posledný krát v tomto roku. Schválili sme nový rozpočet na rok 2025, súčasťou ktorého je podieľanie sa na investícii výstavby cesty na Pršiansku terasu, ktorá bola schválená na župe. Takisto sme schválili nový program rozvoja mesta až do roku 2030, aj keď ja mám k nemu mierne výhrady. Schválili sme akčný plán mitigácie a adaptácie na zmenu klímy. Schválili sme nové všeobecno záväzné nariadenie mesta o poplatku za rozvoj, ktorý sme zvýšili a zjednotili na jednotnú sádzbu. Ak máte záujem pozrieť si viac, tak samozrejme môžete si pozrieť záznam zo zastupiteľstva a ozvem sa vám teda po zastupiteľstve až v novom roku 2025. A teraz vám prajem z poslaneckej lavice pekné sviatky, pekný advent, prežitý v kruhu blízkych. Dovidenia, pekný večer prajem.